Ahojte, počúvate šiestú epizódu podcastu Snipers Florbal. Moje meno je Blaže Černák a dnes tu mám troch hostí. Mám tu Tomáša Chválu, trénera starších žiakov a juniorov. Čau, a Tomáš. Ahoj. Potom tu mám Tomáša Chomu, kapitána starších žiakov. Čau. Ahoj. A je tu ešte aj Maťo Vrábel, kapitán juniorov. Zdravím. No a uh, mnohí teda tušíte a viete, uh, že títo traja páni uh, boli súčasťou tímov, ktoré uh, dosiahli veľký úspech a o tom sa dneska budeme rozprávať. Starší žiaci vyhrali zlato na kotia uh, invadí uh, KP a juniori vyhrali bronz. Je to tak? Chalani. Je to tak? No, hej. Dobre, no uh, tak zlato, uh, najväčší turnaj. A aký je to pocit? Tak nevysloviteľný, úžasný proste. Všetci sme si to predstavovali úplne, že jak, aké by to bolo, bolo to jak z filmu. Úplne nepredstaviteľné. A išli ste tam možno s tým, že, že možno, možno by to mohlo výsť? Že cítili ste sa na to? Tak verili sme si, takže áno, áno. Čiže keby bolo druhé miesto, tak by bolo zlé. Hej? Ale <laughs> nie je zlé, však samozrejme je to veľký úspech, mm -hmm. ale tak to zlato je, predsa len zlato. Máte mm -hmm, mm -hmm. uh, o ty, ako vnímaš ten bronz? Tak my sme sa na to aj pripravovali viac menej, keďže sme vedeli, že keď vyhráme skupinu, takže môžeme ísť rovno do semifinále a vlastne máme zaručenú tú medailu, čiže my sme na to boli viac menej takým štýlom sme boli vedení, akože samozrejme chceli sme ísť ďalej. Chceli sme sa pobiť o to finále, o to zlato, ale tak bohužiaľ, bohužiaľ nám to, tento rok nám to bohužiaľ nevyšlo, tak pokúsime sa aj na budúci. No, výborné, dobre, dobre. No a Tomáš, ty ako to vnímaš, tento úspech? Uh, ktorý poviem prvý? Ah, poj, to začni s zlatom, no. <laughs> tak zlato, určite splnený sen pre mňa. V podstate na goty chodím už 10 rokov, ak sa nemýlim, uh -huh. s nejakými prestávkami covidovými, takže vždy som tak pozeral na tie finálové zápasy, že ak si to tam užívali a tie ceremoniály pri odovzdávaní boli, sú fakt krásne, lebo toto má je veľmi dobre zvládnuté. A vždy som tak sníval, že raz by to mohlo aj nám vysť. Pri Chalanoch, pri Zlate, pri starších ako vedel som, že máme kvalitný tým, lebo tento ročník 09 je veľmi, veľmi dobrý. Mali sme aj dve výnimky, ktoré teda turnaj povoluje, Maťa Mariotta a Kuba Fronca, ktoré sú asi tiež to dosť dobre doplnili. Takže tam som neže vedel, ale vedel som, že máme kvalitu a proste možno by to mohlo ísť, keď sa nejaké veci dajú dokopy. Mm -hmm. A vyšlo to, takže určite splnený sen a také dobré zadozučinenie. Mm -hmm. A ty si hovoril, že si sa, sa tak pozeral tie roky na to, to že, že ako to vyhrávali a aké týmto to väčšinou vyhrávali, že švédske? A... Vieš čo? Áno, švédske však je. To. to, že vyhrali Slováci, tak to je ako, že, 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 že wow. Hej? Že veľké, veľká. To, že vyhrali Slováci, wow, je to veľké mm -hmm. wow, si myslím, ale treba povedať, že vyhrávali to Česi dosť často. Aha, Neviem, okay. či je aj častejšie ako, ako Švédi, možno. Švédia, hej? Okay. Tam... Uh, tento turnaj ten je najväčší a respektíve najkvalitnejší uh, možno na svete, hej. môžeme to tak nazvať. Myslím si, myslím si, že hej, môžem mu môžem konkurovať Prague Games ešte, uh -huh. ale tam to môže byť kľudne, že jeden rok má Prague Games o dva týmy viacej a môže si teda povedať, že je väčší, ale, ale áno, myslím si, že, že hej. Uh -huh. že Bolo je. tam 7 krajín a 471 týmov, čo je celkom dosť. Že? <laughs> celkom solidné Jasné. číslo. No. Jasné. no dobre, tak uh, Tomáš, poďme, poďme ešte na, na to zlato. Ten, ten prvý pocit, keď odpískal rozhodca, koniec. Čo, čo to bolo? Tak. Začal si kričať, alebo... Všetci sme boli takí šťastní, úplne pesloví. Potom všetci aj fanúšikovia, proste, zo starší hráči, ktorí už vtedy mali zahraté, tak vlastne vybehli na to ihrisko a všetci sme sa tam spolu tešili a... No hej. No, ja som videl nejaké reelska aj tak, že tam bol seriózny kotol a neviem, či Maťa to nešefoval tomu, <laughs> ne, nešefoval si, dobre, ale bol si tam. Bol ne? som tam, bol som tam, ale šefoval to Tomáš Lalik. Dobre. Som toho zhostil tejto úlohy. A to bol seriózny kotol už, akože bol to. Bol to veľmi seriózny mm -hmm. kotol. Tam sa ukázalo, že... Pre, snájprz... nás, pre nás to veľa znamenalo, no. Už ste hrali pred takýmito ultras, ako to môžem nazvať? No, to ešte nie a bolo to dobré, akože bolo to, cítili ste to? Bolo hej? to super, hej. Veľmi nám to pomohlo. Ale ten super, to boli Pražáci, myslím. Oni mali tiež nejakých, možno, tam, akože ste sa doťahovali aj na, tom, na tej tribúne, hej? Že bolo to tam také živé. Hej, hej, ale tak my sme mali prečo len väčší ten kotol jasné. No, čo sa týka možno súperov, alebo obťažnosti toho turnaja, tí súperi boli teda, že, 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 top, hej? Alebo ako, ako to vnímaš, Tomáš? Mm, tak takto, akože väčšinou, aj keď sa ma niekto pýta z iných klubov pred turnajom, či sa tam oplatí ísť, či mm -hmm. to nedostanú len nejaké vylágoše, a tak na tej goty sa vie stretnúť samozrejme aj s kvalitným tímom, s veľkým klubom, ale Dá sa tam stretnúť aj s nejakým krúžkom, povedzme, alebo nejakým školským tímom. Hej, čiže je tam taká všeho chuť tých klubov a rovnako to si myslím, že bolo aj tento rok, že, že rovnako ako aj napríklad juniori sme vyhrali niektoré zápasy že pomerne jednoducho a vysoko, tak, tak niektoré zápasy sme sa sme museli troška viacej bojovať mhm. a rovnako starší žiaci vlastne mali dve remízy v skupine, čo boli si myslím, že taký super na našej úrovni mm -hmm. a tam veľmi málo stačilo a nemuseli sme ísť ani do toho Ačka. Mm -hmm. Lebo posledný zápas skupiny skupine starší žiaci hrali sme 2-2 a vlastne dokonca sme mali oslabovku, ak sa nemýlim. Čiže sme hrali iba 4, tak ja som rýchlo ešte vybral telefón a rátal, že koľko, teda ako vyzerá skupina mm -hmm. a iba som chalanom kričal, že stačí nám remíza, aby sme mm -hmm. postupili, mm -hmm. čiže tam stačilo, že aby dostať gól a nepostúpili by sme ani do toho a play A neboli... Aha, tak to tesne to bolo, hej? A neboli by sme prví, ale boli by sme možno 30. Aha, jasné. <laughs> Takže fakt tam málo stačilo. Mhm. Ale teda odpoveď na tvoju otázku, že mi je tam taká všeho chuť, že... mhm. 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 Dobre, chalani, čo bolo teda pre vás najťažšie možno na tom turnaji možno ktorý zápas alebo ako to vidíte? Tak asi pre nás boli tie najťažšie zápasy v tej skupine, hmm. lebo fakt akože sme sa chceli niekam dostať do toho A play a tak ďalej. A tie týmy boli fakt, že dobré. Vedeli to proste. No a asi teda to A play v tej skupine vlastne. Že playov potom už bolo akože pohoda. Že no sme akože sme už to. bolo, že, vlastne, že tam už to nejak tak uhráme, že už hmm. sa pomodlíme a budeme hrať ale ešte v tej skupine, no najprv sme sa cestu museli prepracovať. máte mm -hmm. okay. ty ako to, vidíš. U nás, čo bolo najťažšie, tak asi taký najťažší bod bol zápas o 8 ráno za To bolo rovno, že sme došli večer na ubytko, rovno spať, ráno sa zobudiť. Večer, večer znamená kedy? Večer, čo to bolo? No, okolo aj, okolo takej desiatej, 10. 10. 10. No. 10. 11. Proste, že sme prišli hneď iba do sprch spať. Mm -hmm. A proste ráno o 6.00 budiček, pobaliť sa, vonku čakal autobus, proste do zimy. No keby čakal, ešte No čakal, nevšiel, nevšiel lebo nevšiel, nevšiel musel, nevšiel. Sa, musel sa odmraziť, <laughs> takže ráno stať na zime a potom proste o 8 ráno hrať kvalitný zápas proste s čo je veľmi dobrý tím. Čiže... Jasné, bola tam veľká zima, predpokladám, koľko ráno bolo? Minus 15 bolo najviac. Wow počítačovo ukazovalo minus 19, takže ťažšie ako super bol, bolo počasie. Pre mňa osobne áno, ja som to vôbec, ne, vôbec nedával. Eh, minus 15 je dosť, OK. okay. Mm, no dobre, tak získali ste teda medaile, krásne umiestnenie, aké, aké boli možno ohlasy od, od známych, možno od nejakých novinárov, či vás kontaktovali, ako to, ako to je teraz? Uh ten prvý moment sme si možno ani my sami neuvedomovali, čo sme nejako dosiahli a potom to tak už išlo a bolo to vidno aj na tých príspevkoch na sociálnych sieť, sieťach a teda aj lajkoch, čo si myslím, že sme do strašne veľa takýchto lajkov dostali a aj zdieľaní a, a podobne. V podstate potom sme sa dostali aj do, do rtvs na koniec športu, čo si myslím, že je pekná reklama pre klub a aj pre mm -hmm. samotný šport. Mm -hmm. Takže toto bolo super, samozrejme potom si ty napísal, že poďme o tom nahrať podcast, čo mi tiež ani len nenapadlo. Takže, takže, super a teda ak mám správne informácie, tak by sme mali ísť ešte do Telerána 5. februára, takže ešte môže byť pekná reklama. Jasne. A tak všeobecne sa to dosť aj zväz nás niekoľkokrát prezdielal. Mm, gotia dos dosť bola unesená z toho nášho fanklubu no vo finále, takže tam dosť fotiek bolo, dosť veľa videí. Už uh -huh. len samo na samotnom nejakom Instagrame, kde, keď mám nejakých číslach povedať, tak sme skoro 100 nových followerov dostali, takže... Výborné. Si myslím, že je fajn. Výborné. A chalani vám čo, gratulovali? Akože chodili vám, či uh, chodia SMSky, ale možno nejaké správy od známych, od, od rodiny. Mali ste to tak, že vyhrali ste a teraz odrazu Bum, že všetci vám písali. Tak hlavne rodina, nejakí kamaráti, čo o tom vedeli, potom chalani z iných klubov uh -huh. sa zaujímali alebo gratulovali, čiže to bolo také. Že proste bol taký ten prvotný boom, proste keď vám prišli tie správy, tie gratulácie. Čiže uh -huh. bolo to pekné. Uh -huh. Tak samozrejme tí rodičia, celkovo aj rodina, kamaráti a tak. Uhum, uhum. Dobre, a aké, aké boli oslavy vlastne? E, ako to vyzeralo v kabíne po víťazstve alebo víťazstvách? No, takto. No. <laughs> Smutné to bolo. Ešte juniori, juniori, juniori vlastne prehrali to semičko, čiže tam to bolo po prehranom zápase. Uhum. Ale tak... Bol... ste vyhrali posledný zápas, takže... No, nie, Napriek tomu? Nie, prehrali sme. Aj takto to bolo. že tam sa vlastne ok. Áno, juniori. Uh -huh. Takže tam bol dosť smutok a niektorí chalani si, si ako možno, neviem či neuvedomovali, ale niektorí boli sklamaní aj zo svojich výkonov, čiže bol tam taký dosť, dosť smutok v tom uh -huh. momente, ale no tak Maťko to troška svojou rečou dal na pravú, na pra, na pravú mieru a usmernil chlapcov, že čo dosiahli. Uh -huh. Verím, že teraz si to už možno uvedomujú. A starší žiaci tiež to bolo také, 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 nejaké, že na tej ploche si to užili aj za spolu s ostatnými schalanmi a, a došatne s nami Mišo Tarabík, čo bol fotograf s nami celý čas, že ideme natočiť, že tam budú strašné emócie, ale... Čo, boli ste unavení? Že už sa... No, málo spánku bolo. Aha. Ranné zápasy, neskore večerné zápasy. Vy ste tam hrali ten zápas o nejakej desiatej, si spomínal? Áno, na šurfinále sme hrali o 10.00, vlastne tam bol možno nejaké meškanie, hrali sme ho ešte dokonca na nájazdy, takže sa to troška preťahlo a my sme len o pol 12 odchádzali z Haly, nám išiel autobus, čiže keď sme došli na hotel bolo nejakých 4 na jednu, ak sa nemýlim, a o 7.00 už mali chalený odchod z hotela. Samozrejme, všetko bolo bez nejakej stravy, lebo všetko už bolo zavreté, všetky obchody, nič sa nestihalo, mm. ešte, ešte, ešte tedy sobotu bola aj trája králi, čiže, čiže duplom všetko zavreté. Mm -hmm. A vlastne o 7 sme odchádzali na semifinále rovno, a čiže minimum spánku mali, bez nejakého jedla, vlastne na semifinále odchádzali chalani bez raňajok, bez nejakého posilnenia a bolo to akože naozaj náročné pre chalanov, teda aj pre, aj pre nás trénerov, ale to sme nemuseli ani hrať a Ne, že chalani boli proste takí viac hotoví z toho. Takže hneď po zápase sa veľmi neoslavovali. oslavovali ste potom, keď ste si odýchli, alebo v autobuse? Alebo... No, tak v autobuse sme väčšina spali. Okay. Ale tak samozrejme, no. Bolo tam veľa toho šťastia a tak. Mm -hmm. Emocí. Jasné. Podcast Snipers for vzniká v podcastovom štúdiu Brett. Prídite si nahrať svoj podcast tiež. Viac informácií nájdete na www.brept.com. Poďme teraz ešte na tej m, turnaj trošku. Boli tam ve, aj teda veľké slávne týmy. Ja tu spomeniem iba jeden, že Pixba, ktorý, ktorý je jeden z najstarších a najslávnejších v raj. A Maťo sa usmieva, je to tak? Je to tak. A hra, uh, hrali ste, nehrali ste? Nie, ne, niektor... Boli sme pozerať. Boli ste pozerať, OK. Aj ssl -ku, čo je vlastne hey, najväčšia švedská liga, ale aj najväčšia liga na svete a tam tak ostalo taká euforia z toho, chalani si všetci sme si pokupovali dresy, vlastne predávali v tej hale. a tak nám to ostalo aj na Slovensku, to chodíme v nich proste trénovať. A Pixba je teda akože vo futbale ako čo, Real Madrid, Barcelona, alebo je to akože niečo... A neviem, neviem, jak sú oni na tom v tej švedskej lige, nie sú až tak vysoko, sú tam ešte kvalitnejšie týmy uh -huh. ako Pixbo, ale sú kvalitní a hlavne majú strašne dlhú históriu. Uh -huh, uh -huh. Majú troška ústup z tých pozícií, tých popredných v extra lige, ale stále sú tam taký, taký sred tabulky, ale povedal Maťo, že je tá, tá história je strašne veľká. Uh -huh. Boli ste teda na, na zápase, hej, uh, to ste boli všetci a uh, vyšlo vám to, alebo... No my sme tam starší žiaci neboli, lebo my sme mm. v tom momente hrali v 8 finále, ak sa nemýlim. Mm. Boli tam v podstate iba zvyšok chalanov, čiže asi máte viacej k tomu. No juniori tam boli, lebo vlastne my sme hrali v tej ich tréningovej hale to semičko. Mm -hmm. Čiže pred zápasom sme sa boli pozrieť, takže nám to pekne vyšlo, že rovno po skončení toho zápasu sme sa mohli sprezliesť a rovno na rozcvičku. A bolo tam, okrem, myslím, že okrem starších žiakov, tam boli, myslím, že všetci. Mm -hmm. Čiže aj chalani zo Šamorína boli. A aká teda atmosféra tam bola? Koľko tam bolo ľudí? Ako to vyzerá na takom tak, uh, zápase? Že vraj, my sme sa bavili aj s tými trénermi, že našim chalanom povedali, že ešte takúto atmosféru, čo sme im tam my spravili, ešte nemali. Čiže vy ste fanúšikovali, pozbudzovali Pixbo, hej? Áno, okay. to tiež taký nápad. <laughs> tiež ho vymyslel práve Tomáš Lalik. A celé sa to potom aj zviezlo a potom aj sme to preniesli k tým starším žiakom na finále. Aha. A vlastne oni, tedy, čo sme tam my boli, bola samozrejme, že plná hala, lebo sa prišli pozrieť všetci vlastne, ktorí boli na tom turnaji, uh -huh. že chceli vidieť, ako proste sa hrá ten špičkový florbal. Uh -huh. Tak tam to bolo vtedy, tam bolo asi plno, že museli ľudia aj stať. Uh -huh. Že proste na schodoch stáli. Uh -huh. Uh -huh. OK. Čiže... Bol to zážitok aj z tohto pohľadu. Dobre, a čo ešte uh, ste si možno priniesli zo Švedska, uh, okrem medaily a trofeí? Máte nejaké suveníry? Tak, niektorí si donesli covidy a, <laughs> a iné choroby, <laughs> okay. takže to bol asi taký najčastejší artikel medzi chalanmi, mm -hmm. ale keď ja sme sa pred chvíľkou bavili o tom programe, tak v podstate nebolo nikdy niečo kupovať a tým, že možno sme tam už naozaj niekoľký rok, tak už to možno nie, už, už, ani žiadne magnetky sa nenosia ani podobne. Je magnetky. No, okay. Skôr nejaké iba to tie švedské pochutiny, alebo ako to Aj. povedať. Ja som, ja som, videl takéto rilsko ešte pred odchodom a tam uh, viacerí odpovedali, že na čo sa tešia do Švédska a tam boli, čo to bolo, mesové gulky a blondíny, bolo to tak? A to ste sa uh, dohodli, alebo to bolo, akože, každého napadlo to isté? No, treba to troška dať na pravú mieru, lebo bola troška aj mier, mierna miera kontroverzity okolo toho, ale, okay. ale Mišo ktorý to robil, tak dal chalanom iba tri možnosti, ktoré boli teda... Okay. ktoré boli teda, tuším, florbal, guličky a, a blondinky, takže, ah, okay, okay. takže možno to bolo také, že že, že tie odpovede troška pobúrili, ale... ale ja som sa ale tak, ja tak no. čudoval, že dobrý fór, akože chalani sa dohodli, že povedia to isté, ale to som nevedel, že oni mali iba tri možnosti. Tak to bolo, no. Florbal si nevybral skoro nikto. Pokud... A boli tam nejaké, nejaké mladí chalani si vybrali Florbal. Okay. vynikli tým. Guličky teda boli fajn, aj tie babi, hej, teda a, a ako to tam vyzeralo. Tak ne. nejaké, nejaké tam boli, no. Nesklamalo to. S, S, guličky, myslím. Presne tak, to jedlo nesklamalo. E, dobre, e, poďme ešte možno do budúcna, že budúci rok, kde sa obhájiť titul a, a ako to vidíte? Tomáš, ty si dlho nič nepovedal, skús. Fú, tak asi hej, budeme sa snažiť. Mm -hmm. Zostane ten tým ešte pokope, akože, ako, ako to máte? E, ste tam. No, tak akože... Neviem, či pôjdeme zase v tejto kategórii, v tejto zostave. Lebo sa posuniete viacerí, alebo ako, ako to je? <laughs> tak neviem, asi, asi pôjdeme takto isto. Mm -hmm. A tak budeme zase mať ten istý cieľ, ako sme tento rok vyhrali, tak zase to zlato. Mm -hmm. Ale tak je to aj o šťastí trochu. Je, je, hovorí sa, že obhajoba je ťažšia, lebo je ťažšia. už budú všetci vidieť, že aha, to sú snajper, ideme po nich. Aj, tak tak akože to... takto my tu GOTIU alebo všeobecne turnaje tieto večer riešime tým štýlom, že snažíme sa ju dať, dať možnosť odohrať ten turnaj každému hráčovi. Mm -hmm. Preto v podstate nejdeme podľa ročníkov a spravíme skôr nejaké prihlasovanie naprieč kategóriami a na základe toho zložíme, zložíme mm -hmm. týmy, aby to dávalo zmysel aj nám. Aj teda nejako všeobecne, že keď proste tu sú nejakí traja hráči zo staršej kategórie, tak radšej prihlásime do staršej a hľadáme ďalších hráčov, aby sme to vedeli naozaj každému dopriať ten nejaký zážitok. Čiže ťažko povedať, či pôjdeme v tejto zostave, mm -hmm. ale samozrejme už teraz potom tom zlate tam bude asi nejaká možná motivácia ísť v tom istom ročníku. Výhoda týchto turnajov je, že naozaj sú tam kategórie po každom ročníku, čiže nie je to podľa kategórií. Takže uvidíme, keď budeme všetci zdraví a ja verím, že ostaneme pokopre, že nikto nás neopustí do iného klubu a tak pôjdeme v rovnaké zostave, dúfam. Dobre. Maťo, ty to ako vidíš? Tak ja verím, že tiež sa poskladáme vlastne v takej stej zostave. Tam už sa bojím, že to bude náročnejšie, keďže tam vzniká nejaká priepas medzi tou tý... nášou výkonnosťou v tej slovenskej lige a výkonnosťou tých švédov keďže samozrejme sú tam kvalitnejšie týmy, ako máme na Slovensku, tak sa trošku obávam, že tam už to bude náročnejšie, že to nebudeme mať také, že ľahké. A, a čím to je, akože hovoríš o kategórii, že 17? No, 18, 18, ok. 18. To, to znamená, že do 17 plus minus ešte držíme krok a potom... Tie mládežnícke už... držia krok, mm -hmm. lenže tam potom fúha, neviem ani čím to je, tam proste no. strašná priepa začína, lebo tam už 18 18ročných chalani určite sa snažia dostať aj do tých švedských tímov, mm -hmm. ako tých SSL-kových tam čo je, čiže tam sa proste maká strašne na tom. O, celkovo fyzický fond tých chalanov je proste niekde inde, že tam sa trošku inak zameriavajú, že snažia sa to budovať proste z takých obrovských chalanov, ktorí proste sa neboja ísť do tých súbojov a, a je to tam veľmi silové, čo sme si aj teraz zažili, mm. že vlastne nie na niektoré fauly sme neboli zvyknutí, že napríklad, že v slovenskej lige by sa také zákroky by sa pískali, a tam proste to rozhodca iba odmával, uh -huh. že proste, že hrá sa ďalej. Čiže to môže byť taký najväčší problém uh -huh. pre Slovákov, ktorí tam chodia hrávať, že nie sú zvyknutí na tú uh -huh. tvrdosť tej hry. Alebo napríklad, že fauly hokejkami sa tam moc nepískali. Iba proste fakt, že ak niekto bol vo vyloženej šanci tam osekli, tak proste vtedy pískali. Ale také malé fauly proste na tých mantinoch čo sa zvyknú tuto na Slovensku pískať, tak to vôbec... To... Čiže tam je to bojový šport. O, je to tak v podstate aj Filip Langer povedal v jednom podcaste, kde sa rozprával o švedskej extra že že to je proste rubanica, to je, to je čisto samé súboje a častokrát také hlava, nehlava, to je, že, že možno nejaký like v tom ani nevidí nejaký, nejaký systém mm -hmm. alebo niečo, že skôr to je naozaj o tom, že kto je silnejší, rýchlejší. A to špeciálne švedská liga alebo aj tá medzinárodná scéna, možno reprezentácia. Myslím, že tá medzinárodná scéna všeobecne je, je taká, ale, ale hej, no, tam bolo to extrémny rozdiel v tom pískaní, že rozhodcovia to strašne veľa nechávali, ale nechávali to v tom dobrom zmysle, že naozaj sa dalo hrať, Ve, nebolo to kuskované a v podstate už je Maroš tak, že na to narazil teraz hneď prvé kolo, keď hrali tuto v Bratislave. a Rozhodca mm. si myslel, že on je hlavná hviezda programu a mm. musel neustále pískať a prerušovať tú hru, že to bolo úplne o niečom inom, jak tuto. A, mm. a kvalita turnaja určujú aj kvalita rozhodcov a m, tuto si myslím, že to bolo veľmi dobre mm. zvládnuté, že mm. aj vďaka tomu. Hey, boli tam možno nejaké, čo sme neboli zvyknutí, alebo že to bolo tvrdšie, ale v takom dobrom, že žiadne zákerné veci, ale fakt, že iba tvrdé. Mm. No rozhodne sú to pre vás skúsenosti, možno aj do budúcna, hej že keď sa pozriete teda aj na tú medzinárodnú scénu, tak budete vedieť, že aha, tak tu sa hrá tak Tomáš, ty to tiež tak vnímaš, že, že to bolo tvrdšie možno, alebo nepískalo? No, v našich kategóriách ešte až tak nie ale tak, samozrejme bolo to iný štýl toho florbalu ako sa hrá tu na Slovensku uh -huh, uh -huh. Bolo to viac také telo na telo uh -huh. ako skôr také no a ešte mi napadlo, že vy ste si aj zisťovali, že proti komu budete hrať, že aha, tak túto sú títo, tí hrajú tvrdo, tak budeme hrať neviem čo. Išli ste s jednou taktikou, že... Tak ja, ja osobne razím tú nejakú taktiku, alebo uh -huh. nejakú cestu pri chlanoch na turnaju, že vôbec nech to neriešia tieto veci, lebo uh -huh. už sme sa niekoľkokrát popálili na tom, vyhrali sme iba skupinové zápasy a oni už vedeli, kde hráme semičko a samozrejme nikdy do toho semička sme nedošli. Pozdravujeme Matia Sedliaka, ktorý to vždy vedel vyrátať. Hej, Áno, áno, čo? vedel tieto všetky veci a nikdy do toho nedošli. A myslím, že v tomto to bolo špeciálne, tento turnaj, že som nepočul naozaj od ani jedného chalana, že by myslel o tri kroky ďalej, že, že s kým hráme, alebo ja som osobne nevedel ani s kým hráme. A tam naozaj niektoré týmy boli nejaká hatlanina a Nemal si šajnu, či to, je, či to je klub s tisíc hráčmi, alebo obyčajná škola, škola nejaká, takže... Jasne. To je ťažko riešiť, no. Asne. No dobre, tak uh, skúsme ešte na záver možno nejaký odkaz pre ďalších hráčov, nielen možno snipers, ale možno aj pre slovenských florbalistov, že čo majú urobiť, aby možno zvíťazili alebo získali nejaké medaile? No, treba byť trpezlivý, samozrejme. Bohužiaľ, dnešná, dnešná generácia si myslím, že má takú nejakú vadu, že chcú všetko rýchlo k úspechy, ktoré prídu zo dňa na deň. Častokrát sa aj uchyľujú k nejakým krokom, že si myslia, že niekde ten, ten úspech dostanú veľmi rýchlo. A myslím si, že aj pre Maťa možno tá medaila takým, je takým... Nepovedal by som, že ani za tento turnaj, lebo ten turnaj naozaj, mali sme tam aj troška šťastia, lebo tam bolo menej tímov, boli iba tri skupiny. Hmm. Vedeli sme, že z prvého miesta ideme. Ale skôr si myslím, že možno pre tých chalanov je to také, taká odmena za tie roky, čo tam chodili na tie turnaje. Rodičia im to financovali nemalým spôsobom mm -hmm. a dostávali sme my tie náklady, koľkokrát, sme sa nedostali do toho A playoff, mm -hmm. chodili sme smutní, že už dva dní, dva dní z turnaja sme už ani nehrali a podobne. Takže skôr to beriem z takéhoto, že hľadiska, že to bol naozaj úspech pre tých chalanov. Čiže tým chcem vám povedať, že aby boli trpezliví a verili svojim trénerom a klubom, že, že to robia správne a ten úspech sa dostaví skôr uh -huh. či neskôr. Super. Tomáš, Maťo, vy ako? O, dáte nejaký odkaz ostatným? Tak samozrejme treba tie skúsenosti, že treba tam prísť, odžiť si to a potom, potom už uvidia, že na čom sú, na čom popracovať uh -huh. a že čo im ten turnaj dal. Uh -huh. Uh -huh. Tomáš, ty? Ja súhlasím, že vlastne je to predsa len Švédsko, hrá sa tam inak, môžeme možno niečo obkúkať z toho ich štýlu, naučiť sa niečo nové a tak, tak na to je ten turnaj fakt super. Uh -huh. No výborne. No dobre, tak sa tešíme na budúci rok. Uvidíme teda, že, že ako to skončí, či sa podarí obhájiť medaila alebo medaily. A ďakujem teda Tomášovi, druhému Tomášovi a Maťovi. Chalani, díky, že ste prišli. Ďakujeme aj my. Ďakujeme, ďakujem. ďakujeme. A, ďakujem. a ďakujem aj poslucháčom, že dopočúvali až sem. Budeme radi za, za akýkoľvek like, prípadne koment, prípadne ešte sdielanie a budeme sa počuť opäť približne o mesiac. Ahojte. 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 Majte sa.